Vitajte a ďakujeme, že sa zaujímate o naše riešenia. V tomto videu by sme vám radi ukázali pár dôvodov, prečo sa rozhodnúť pre solárny systém. Prvým dôvodom je jednoznačne úspora elektriny a tým aj vašich financií. Pri súčasnej výške štátnej dotácie až 4025 eur sú solárne systémy výrazne lacnejšie a tým sa vaša investícia vráti už za pár rokov. Následne už len šetríte, pretože slnko faktúry neposiela. Dotáciu radi vybavíme za vás. Druhý dôvod je mať zálohu pre prípad výpadku elektriny. Solárny systém, ktorý obsahuje batériu, dokáže istý čas napájať vaše spotrebiče, aj keď nie je elektrina. V prípade výpadku elektriny môže tak vaša chladnička, internet či osvetlenie fungovať aj naďalej. Ďalší dôvod je pohľad na fotovoltaiku ako na investíciu s vysokým výnosom. Pre neustále rastúce ceny za elektrinu je fotovoltaika veľmi zaujímavá investícia, ktorá dokáže generovať zisk 15% ročne, najmä v prípade sieťového on-grid systému. Pokiaľ by sa na financovanie fotovoltaiky čerpal úver s 9% úrokom, ešte stále vám vychádza zisk 6% ročne. Investíciu s takýmto ziskom by sme len ťažko hľadali v cenných papieroch, fondoch či na sporiacom účte. Prípadné financovanie, alebo jednoducho povedané splátky, radi pre vás vybavíme. Ostrovné solárne systémy dokážu vďaka batérií vyrobiť elektrínu na mieste, kde nie je možnosť pripojenia do elektriny. Vďaka tomu môžete využívať spotrebiče na odľahlej chate, v kempe či na rybách. V neposlednom rade inštalovaný solárny systém na vašom dome zvyšuje hodnotu celej nehnuteľnosti. V rámci trhu by sa váš dom stal atraktívnejší a lepšie ohodnotený. Veríme, že sme vám týmto videom priblížili praktické pohľady na využívanie solárnej energie. Vďaka komplexným službám od našich 150 expertov dokážete mať solárny systém rýchlo a jednoducho. Ak máte akékoľvek otázky, neváhajte sa na nás obrátiť a pridať sa tak 40 000 spokojným zákazníkom.